ale pekne vyšiel. Patrzcie o drzewo. To zatvárať? Ako naklopí na seba. Ešte môžeš. No. Ešte. Spodok mi neohýba. Ešte kus. Dobre. A nejdi. Ešte to je hlavne. Dobre. Naozaj uvidíme, ako sa dostanú do cieľa za nejaký čas, takže je to super, tam majú pomre vyladené auta a užívajú si určite tej jazdy spoločne s vami ako z pohľadu diváka. A máme koleso v čudu, predné koleso poškodené, takže musíme zastaviť. Poď! Pozor, bo on vystrelí jak remek. Ja viem. To má každý, nič si z toho nerob. Dávaj! Tu do hora a doľava! Počkaj chvíľu, počkaj. Dám ti to na... Nízko, ja ho zobral. Poďme prejebe hadicu, počkaj chvíľu. No, dám ti tie konáre do piči. Nemal by on to na tom auto. Nie, ale auto ide dobre. Auto ide dobre, aj motor. Koľko to horia vyššie. To je len kurňa, treba prax. Hej, ale auto ide neskutočne. Aj on ide. Aj on się nie boi. Bolo super. Víš, Nemal tak v pohode. veľa plynu. Silno to ide. Dávaj na liga. Nie, dobre, pôjdeš si hore. Matias, hore si. Potom prekapka. Daj jednotku a jednotku reka. Daj jednička, trošku hrábaj, pomáhaj. Daj mu. Je Milano, je stredný. Daj mu jedničku. Daj mu jedničku, tu pojď. Hore ťa prekapťali. Treba, ty už ťa hore zakapťali. Poď. Počkaj, puta na neke. Ale nie, teraz. Nie,
Po tráte, takže myslím si, že môžeme pomalinky ale isto štartovať ďalšieho jazdca. Takže vozidlo je už bezpečne tu, šedá Suzuka Vitara, takže